že aktuálny, na 100 mil. Puš gambu, chlope. Takže už dnes na našem YouTube kanáli 4 pesničky na želanie. Ahoj, ahoj, Boris. Hankista. ZFM. Stoper som teraz takto robil. Skrén rekord. Hej, Peťko, máš pravdu. Servus, servus. Nie, zaujímavé, prečo náš pivos? Nie. Co? Poradme hudbu, ja pomaličky sa všetko spravím, ale... Kladek, kde zdali? Vypte live. OK, čaute.